Zdravíčko. Takže včera som si prihodil ďalšie dve noci v hosteli a dneska sa vám pekne vyčasilo. Takže idem na ďalší hajčík. Ešte stále zvažujem, že či mám sa jebať na ten niekoľkodňový hajk. Ale ak bude dobre počasie, tak asi nemám výhovorku. Práve som bol pri Rangeroch a zrovna tam bola holka, ktorá ide na Wemelsko. Ale má vlastný stan MSR Lightweight. Tie, čo si ja budem požičiavať, sú asi dvakrát väčšie a ťažšie. Celkovo jej backpack vyzeral dosť malý na to, že ide na 4 dni. Menší než moja. Ja som si myslel, že mne tam veci nevojdu, takže z tohto hľadu by to mal byť v pohode. Ale tam aj prezentáciu, že ako robiť ten trek. Spravil som si aj fotky. No a tak asi to dám toho kedy 2. Dúfam, že počasie vydrží a že sa ešte zlepší. Podľa predpovede by malo byť ešte teplejšie a slnečno. Bude to ale dosť náročné z toho všetkého, čo som videl a počul. Našiel som takéto miesto. Ja pravím, vyzerá, že je v tom elektrika. Musím byť kurva opatrný, aby ma to nezajebalo. Fú, piči. Nie je to náhodou prašivka jedla? Toto cesto sa budem jebať od Tamaďar, od jazera o 4 dní, ak pôjdem na ten trek. Toto cesto pôjdem za to mesto v posledný deň. Krásne počasie. Na piču počasie. Vidíte ho? Zajaca.
Ja si neviem, či som to hovoril. Suším si akurát nohy. Ale tu majú 710 ml plechovky piva, čo je zaujímavá veľkosť. Není to liter, není to pol litra, ani tretinka, ale 710. Fajnová veľkosť. Som rozmýšľal, že sa na to dneska vyjebem a budem iba googliť Chile. Lebo počasie vyzeralo na kokot a nohy mám dokurvené, ale nakoniec počasie vyzerá, že sa umudruje. Skúsim ešte zajebať Laguna Torre. Tam mám až 5-6 hodín. Čiže by som sa vrátil niekedy o 8 večer. Slnko zapadá o 9:30. Uvidíme. Zvyčajne mi to trvá dosť dlhšie, lebo zastavujem a robím timelapsy ako kociny. Píše, že Monument to Careless Hiker. Niekto tu zahodil cigaretu a zhorel les, ostal tento strom. No, neviem, či to stojí za to. No, neviem, či toto má význam. Si povedal, že musím pobehnúť, lebo mi ostávajú 3 hodiny na Garmin hodinkách a chcem mať preknutý celý hike. Takže čo? Čo sa dá robiť? Tak toto vyzerá. Že prečo sú tu tieto pevnostky z dreva, prečo tam ľudia sedia za nimi, však aspoň momentálne nefúka. Tak som tu znova, akurát, že sa ochladilo. Nohy úplne v pochote. Pojem odtiaľ to rýchlo do piče. Piči som. Hodinka zdochla, nevydržala. A ako vydržala, kým som prišiel do mesta.